77 948 nových áut zaregistrovali na Slovensku v roku 2015. 18 203 kusov pripadlo na kategóriu SUV. 28% dosiahol medziročný nárast predaja SUV na Slovensku. Preto sú SUV-čiek plné mestá a naše redakčné testy. Ono niekedy sa stáva, že tento typ auta unikne z frekventovaných ulic na zlé cesty za mestom a potom si to zamierí rovno do terénu, ako v našom teste 3 noviniek. Aby sme neboli uštipační. Existujú motoristi, ktorí si kúpili SUV práve pre život na vidieku a občas naozaj potrebujú zájsť s rodinným autom do terénu. Preto sme sa rozhodli urobiť porovnávací test schopností rôznych typov pohonu všetkých kolies. Keď už nič iné, aspoň rozprúdime diskusiu o tom, či hybridný systém 4x4 dokáže to, čo najčastejšie používaná moderná koncepcia s medzinápravovou spojkou. Toyota RAV4 prichádza s hybridným pohonom, ktorý v RAV-ke nahradil kombináciu benzín 4x4. Kia má najnovšiu verziu ich pohonu s naftovým motorom a s manuálnou prevodovkou. Najžiadanejšie Subaru na Slovensku je Forester. V kontraste s históriou Subaru ide o pohon novej koncepcie a my chceme zistiť, či Forester aj na novodobom princípe dokáže vyčnievať z radu. Skrášlenú hybridnú RAV-ku s novou maskou, slovenskú Porsche Kiu a hranatého lesníka sme zobrali do nášho obľúbeného motokrosového areálu v Brezne Lúčkach. My sem máme vstup povolený. Pochopiteľne rozbitý asfalt a prašné cesty nám nestačia, preto tam, kde už iní parkujú, náš test iba začína. Na týchto tratiach obyčajne jazdia, skáču a padajú terénne motorky. Teraz však prichádza odhodlaná trojica. Hybridný, slovenský a symetrický. Snáď pokoria aspoň blato na príjazdovej ceste. A ešte niečo. Tak ako sa zmenil typ pohonu 4x4 a ľudia, ktorí s ním jazdia, tak sa zmenil aj náš systém testovania, no snáď bude spravodlivejší. Na dnešný test som si pozval 2 asistentov, pretože máte pravdu. Ja občas z tých aut vydolujem to, čo chcem a potom je to trošku také pokrivené, že ten bežný vodič by s danými autami možno išiel inak. A preto tu máme vzorku opäť bežného vodiča, ktorý toho veľa nevie, ale na druhej strane tu máme profesionálneho offroadistu Tomáša. Ahoj. Ahoj, čau. Tomáš Holý má toho odjazdené, odsúvané v teréne veľmi veľa a hneď na úvod ma upozornil, že to, čo tu chcem, že to by bolo asi pre tie SUVčka veľa, vybral si toto, čo tam budeme vidieť. No, pôjdu autá v bláte trošku, čiže trošku budú nútené stratiť trakciu, ale pritom nemôže dôjsť k nejakému poškodeniu alebo že by ostali v nejakom extrémnom teréne, ktoré je určené už pre offroady. Takže mala by to zvládnuť žena? Ja si myslím, že Katka určite. Tak ide o to, aby to zvládli autá. Takže nastáva úplne ideálna situácia. Chlapi to budú celé organizovať, manažovať a žena bude robiť. Ako u nás doma, no. Dobre, Katka, tak poď smerom k nám, tadiaľto touto cestou, to je tvoj cieľ. Takže trošku poď dopredu ako si a potom, aby si prešla šikmo cez tú hranu. Ja ešte poviem, že Katka má automat Forester, CVTčka, plynulo meniteľný prevod. Podľa mňa je to zase dobre do takého ľahkého terénu. A sledujme, čo sa deje s kolesami. Katka, trošku doprava. Tak. Ešte. Dobre, a počkaj teraz. Stoj. Tomáš, ten predok máme dole. Treba ísť toto rýchlejšie, alebo skúsime ísť krokom? Najprv to skúsime ísť krokom, uvidíme, čo dokáže to samotné auto a jeho základná štvorkolka. Dobre, takže Katka, pomaly skús prejsť sem na toto suchšie, kde je menej blata. Čiže pomaly, drž sa vpravo po tvojej strane. A my sledujeme v podstate, čo robia kolesá. Tam to ide dosť hlboko. Dobre, teraz doľava ku nám trošku.
Dobre, doprava, zľahka. A zľahučka doprava teraz, iba zľahulinka. Tak, a nič viac. A takto choď. Ale ona ešte nezapláni vlastne ten terénny X-mode. Treba ísť asi trošku, ak chceme dosiahnuť, aby to preklzlo, tak asi musí ísť trošku viac šikmejšie. Kia má v podstate tú takú medzinápravovú spojku. Trošku doprava, Kati, tak. Tak a stačí. A teraz rovno, vyrovnaj. Tak. No tu už to auto trošku chytá podvozok. Sledujem, že väčšinou tak či tak jedno z tých kolies zaberie. Dobre, ostaň stáť, Kati, ostaň stáť a skúsi dať tú lok medzi nápravovú spojku. Takže zapíname lok. Musí cívnuť asi. Čiže to pribrzdenie kolesa nie je také výrazné, hej, vzadu, že... No toto významne pomohlo teda. No čaká nás hybridná Ravka, to znamená, Toyota teraz urobila to, že neexistuje benzínová verzia so štvorkolkou klasickou a Ravka ju nemala zlú, ale riešia to tak, že zadnú nápravu poháňa elektromotor, ktorý aj rekuperuje na ceste a tak a v teréne by mal hlavne pomôcť. Takže je to predokolka so zadným elektromotorom, ktorý robí z toho štvorkolku. Aké je tvoje očakávanie? No uvidíme, čo to spraví. Hlavne som zvedavý teda ten elektromotor, aký bude mať účinok a ako je robený nejaký systém prenosu na obidva zadné kolesa, prenos náhonu z toho elektromotoru. Lebo Differact tam tak či tak je, takže... Dobre, Katka, môžeš ísť, tak poď svoju obľúbenú trasu. Áno, moja obľúbená trasa, určite. Moja obľúbená trasa by bola po rovine. Pohľa sa na elektromotor, čiže teraz tá zadná náprava, podľa mňa teraz, keď sa to zaprie, víš, tak teraz už zaplo hneď motor, elektromotor. Jasne, no. Než tá regulácia je tam trošku doprava z tvojho pohľadu, tak. Tu trošku asi chytala mierne podvozok, ale to pretože šla kolmo. Áno, ale sa to presne dokázalo prehrabať. Dobre, poď dopredu. Počuť, ale toto bol celkom plynulý záber, že? Mhm. Teda teraz nám hrábalo len ľavé predné koleso a pravdepodobne práve zadné, čo nevidím stade to. Áno, ale vidí tam, že sa čerí voda. Hej. Ale ono, musíme úprimne zase povedať, že tá koľaj je už trošku prehlbená. A išla trošku aj ďalej teraz. Áno, že... Ale zvládlo to bez nejakého ďalšieho pomocníka, čiže... Ja vlastne neviem, či pribrzduje to voľné koleso. No malo by samozrejme, to čo je voľné, by malo pribrzdiť a tým pádom poslať silu na to druhé koleso. Teraz to presne do kríža hrabe. Katinka, prosím ťa, máš tam nejaké možnosti, že čo by si zapla v tej Ravke? Ako nejakú pomoc? Áno, mám tu high a low, ale iba na vyhrievanie sedačky. Ale ináč, znelo to dobre. Už som sa zlakol, už som sa potešil, že tu máme auto s redukciou. Tak dobre. Skús zastaviť. Čo nám odletelo? Kúsok nárazníka. Plast. To je náš? Hej. Takže ten nájazdový uhol je tam trošku horší pri tej Ravke. No poď. Tak. Dobre, vyrovnaj. A potom to trošku takto zošikmíš smerom sem, takto na mňa ako keby. No tak skús, poď. Ale už poď, nevzdaj sa. Dobre. Znači práve ten pohon podľa mňa fungoval dobre. Teraz pekne, ale teraz aj ona spravila presne to, čo bolo treba spraviť. Aha. Nešla to úplne žensky. Áno, čiže teraz to išla po chlapsky, hej? Áno. Ale ako hodnotíš teraz tie pohony? Z tohto prvého samozrejme ten Forester sa zdá, že to zvládol najlepšie. Možno to bolo tým, že išiel ako prvý. Možno je to aj tým, že je asi z tých aut je najvyšší asi. Určite má najvyššiu svetlosť, áno. A u hybridu zase možno oneskorený záber, oneskorená reakcia tých dvoch rozdielnych pohonov.
kde pri Kii samozrejme je to jedným agregátom hnané aj predná aj zadná náprava, tamto len spojka z opína. Tuto musí sa zapnúť elektromotor a rozbehnúť tú zadnú nápravu trebárs, alebo naopak naštartovať naštartovať motor, aby aj predok sa pridal. Čiže možno je tam také trošku oneskorenie toho nábehu štvorkolky. Nasleduje vsúka pre užívateľov, ktorí si kupujú SUV skôr pre vyšší posed než rozkoš v blate. Do Toyoty nastúpite bez zašpinených nohavíc a aj s 2-metrovou postavou. Jej interiér je láska na také druhé posadenie. Vyniká odhlučnením a originalitou. Nenechajte sa teda odradiť, tu sa naozaj dobre cestuje. Je to asi najtichšie hybridné auto od Toyoty. Kia Sportage nemá chránené prahy dverí pred špinou a blatom, nemá však žiadny prehrešok v interiéri. Vyniká materiálmi, prvotriednym spracovaním a prehľadným ovládaním navigácie. Pred kokpitom verzie GT Line naozaj klobúk dole. Výhľad smerom dopredu poteší a na cúvanie padne vhod parkovacia kamera. Subaru bude mať čisté prahy aj po návrate z poľovačky. Vodič má výborný rozhľad do strán a asi najlepší posed za volantom. Sedadlá sú plytké a mäkké. Kia je v interiéri z trojice najpôvabnejšia. Rávka vpredu najpriestranejšia a Subaru vyniká posedom. Hoci všetky tri interiéry sú veľmi poctivo zmontované, Kia má najmenší podiel pazvukov na jazde. To počujete najmä vtedy, ak prekrížite nápravy. Namáhate karosériu a hlavne pohon 4x4. Toto bol príjazd chate, ale je tu nejaký problém. Sused s autom. Presne, sused s autom a keďže máme SUVčko, tak to môžeme po priekope trošku obísť a výjsť zase naspäť na cestu a to by mohla zvládnuť aj žena, podľa mňa. Ja si myslím, že áno, ale v prvom rade uvidíme, či to zvládne to auto. Dobre, Katka, poď, takže pôjdeš tu popri tých pneumatikách, aby sme dodržali taký nejaký uhol nájazdu. A ideme od Rávky, ktorá svojou koncepciou by s tým mohla mať nejaký taký problém, lebo všetky tie autá výjdu po zasneženej ceste hore. No a teraz čo? Ešte raz skúsi spomaly a drž, keď prídeš na tú hraničnú situáciu, tak skús držať plyn na podlahe, dobre? No, to je síce pekná rada, že mám držať plyn na podlahe, ale to si tam potom vyšmíkam. Proste to musíme za každú cenu prejsť. No teraz dojde k kríženiu a zabralo aj druhé koleso. Takže teraz si to, ale ona šoférsky si to trošku zjednodušila, že? Išla trošku inak, ako sme jej nakázali. Ako je spravená priekopa. Dobre, a teraz skús tak, akože drž kolesa, ako si mala a možno skús tak trošku, že veselšie ísť dohora, ale nekrúť volantom, dobre? No čo, ideme skúsiť ten istý uhol s druhým autom. No skúsme s druhým autom, no. Pomaly, aby sme predok nechytili. Dobre, môžeš. Dobre, a teraz Tomáš hovorí, že skús, keď prídeš do toho momentu, že to začne hrabať, tak dáš až podlahu, skús to preplínovať. Netoč volantom. Teraz išla rýchlo, podľa mňa. Teraz spravila rýchly nábeh na to, takže prehúpla sa cez to prekríženie. Dobre, poď, Katka, rýchlo scúvaj dole a teraz to skúsim ešte pomaly trošku potrápiť. No teraz zaber, drž, plný. Dobre, spojka a zastav, nechod dole. A ja som zvedavý, že teraz keď si dáš lock, či to pomôže. No daj ho, zapni ho. Ale viac sa to teraz zapíra. Vidno, že to auto sa viac trápi trošku, že ani netrápi, ale snaží sa, hej, že ten pohon sa snaží prejsť. Ten lock, vieš, ono ti uzavrie prednú zadnú nápravu, ale práva do kríža nič nespraví, hej, práva, ľavá strana, kolesa, tie si budú hrábať ako chcú, pokiaľ im nepomôže teda trakčný systém brzdou. Tak poď, stále rovno, máme tu Forester, pomaličky, aby to začalo hrabať, pomaly.
Pridávaj, pridávaj. Forester úplne bravúrne toto zvládol. Počkaj, akože... my sme chceli ešte zapnúť X-Mode. Ale pozor, tam tu bolo jasne vidno, ako to koleso, ktoré nadvihlo, ho pribrzdilo dostatočnou silou, aby poslalo to druhé koleso, práve predné koleso. Áno. V tomto spravilo strašne veľa roboty. A to vidno, že to auto, alebo respektíve značka má so štvorkolkami skúsenosti a tuto bolo proste zjavne viditeľné. To... Vlastne sme ešte nemali možnosť zapnúť ten X-Mode, takže Forester sa dostal do finále. A ideme mu pritvrdiť. Subaru má symetrické asi všetko okrem delenia zadných operadiel. Dajú sa sklápať aj z kufra a priestor vo Foresteri je pozoruhodný. Vzadu je tiež hodne miesta na nohy, ale nižší strop. Za to európske automobilky sa môžu od Japoncov učiť, ako využívať šírku kufra, lebo v tej dominuje aj rávka. Toyote batérie vôbec neubrali z batožinového priestoru a dokonca ostalo miesto aj na rezervné koleso. Hybridný pohon vôbec neobmedzuje praktické využitie auta a dokonca sme tu našli aj niekoľko vyslovene praktických detailov. Kia Sportage nechala vyniknúť šírku batožinového priestoru a našťastie si so sebou vozí aj rezervné koleso. Kia má nad hlavou menej miesta ako Toyota, ale operadlá sklápa do jednej roviny s dnom kufra. Aj nastupovanie je celkom príjemné. No pozri, keď pôjde tadeto kolesom, tak to tu nezoberie nárazníkom. Nesmie ísť na túto hranu, popri kolíku, keď pôjde. Tak by to, Katka, počúvaj. Ale som to pekne vyšla, chlapci, že? Tam, hej, som šikovná. počúvaj, toto... A toto chcete vlastne? Toto pôjdeš takto, aby si stredne chytila tadeto. Tu? No, takto. A tu už nesmieš zastaviť a pôjdeš takto rovno hore, tuto. Popri tomto kolíku. Ja budem tu, kolík. Hej, ja budem kolík a... Akože fakt, hej? Že toto teraz nie je sranda, hej? Nie, pozri sa. Normálne. Tadeto pôjdeš a tuto ide o to, aby ti koleso šlo tadeto. Takto pôjdeš pozri sa. Takto pôjdeš kolesami tu. To je presne, Rasťo vymeral. Hej. Rozchod a pôjde to podľa našich výpočtov. Dobre, choď zapni si kameru. Aha, no dobre. Si ešte kamery pozapínaj dole. No dobre, pozapínam, no. Počuj, ale tuto nedá ten stre. No akože, ale podľa mňa keď pôjde takto, kolesami takto nedá. Trošku musí z tej kolaji viac vľavo, ako si povedal, aby koleso bolo na kraji kolaje. Dobre, Kati, možno si trošku cúvni a musíš ísť najskôr vľavo z tvojho pohľadu, hej? Dobre, idem vľavo. No som zvedavý, či toto dá. Ale vieš čo, ja som tu išiel s Q7 a to bolo akože v pohode. Uvidíme, sám som zvedavý. Ako to auto. No stačí, tam je blato, už nechod dozadu viac. Ona si chce nadísť, alebo čo? Nie tam! A teraz to išla presne ženský. No. Máš plné gate, čo? Som hore! No, ale to sa nepočíta. Akože nie? Povedali ste, že mám ísť hore a vľavo. Dobre, tak offroadista, nárad. No pomaličky, úplne v kľude to pôjde. Dobre. Opatrne, trošku doľava, dobre. Dobre, a poď. A teraz sem už. Na túto stranu, na túto. Dobre, poď, dobre ideš. Dobre. Daj ten X-Mode. A smer máš úplne geniálny. Ja som svetlom na mňa, dobre? Tak poď, skús. Poď, daj mu plný. Dobre, poď, dobre. Som to pekne naučila. Počúvaj, to ani normálne nehrablo zadkom. No dobre. No čo, ty si offroadista. Pravdu poviem, ja som nečakal, že to zvládne tak ľahko. A zober si, že tie kolesa ani nerobili, že... Išlo, ani spodok sme nechytili, myslím, že na jednom kúsku sme možno len tak light lízli, čiže aj podvozkové je celkom vysoké to auto.
Ale konečne už bolo také napätie v tom teste, vieš? Bezpečne to prešlo. Ako vôbec som nešiel s tým, že idem a musím to výjsť a aj keď dačo rozbijem, normálne v pohode. Hoci sme chceli eliminovať vplyv vodiča na výsledok testu, Katka nám ukázala, že ešte stále záleží viac na spôsobe, akým prekážky zdolávate, než na samotnom aute. Áno, Ravka sa s hybridnou štvorkolkou zapotí v teréne najviac z trojice a na toto použitie je príliš oplastovaná. Je však najlepšie pripravená na súčasnosť. Totiž jej pohon 4x4 je ako jediný benefitom a nie príťažou v meste. Tam na rozdiel od konkurentov znižuje spotrebu a viete v meste jazdiť za 6 litrov benzínu na 100 km. Kia má dobrú medzinápravovú spojku a potrebovala by už len výraznejšie pribrzďovanie kolies v teréne. Vo verzii GT Line je z trojice najviac taká šoférsky príťažlivá. Má najlepšie odhlučnený podvozok a v serpentínach by vyobracala aj Forestera. Možno sa to niekomu ťažko počúva, ale je to tak. Forester sa civilizoval, prispôsobil sa dobe. Mimo mesta vie s benzínovým 2 litrom jazdiť aj za 6,4 litra benzínu. V meste sa vmestí pod 9. Jednoznačne ostáva kráľom terénu a automat jeho naturelu pristane. Tak, máme za sebou jeden pekný deň s 3 SUVčkami. Katka, v čom sa ti najľahšie plnili úlohy, ktoré sme ti s Tomášom dali? No musím uznať, že Subaru bolo najlepšie, jednoznačne prešlo toho najviac a najľahšie prechádzalo tým terénom. Mne sa najlepšie jazdilo s Ravkou, lebo pri tejto automatickej prevodovke veľmi dobre sa tam dávkuje plyn a ide veľmi jemne a príjemne. Kia mala manuálnu prevodovku a to mi už tak menej pri plnení týchto úloh vyhovovalo. Čiže ja by som ten automat asi viac brala. Čiže ženám patrí automat. No nie len ženám, ale je dobrý. Chlapi si radi zakvaltujú a radi jazdia na tých mechanických offroadoch. Pre teba to bol trošku iný svet. Ako hodnotíš 3 predvedené modely? Takže tie úlohy, ktoré sme dali, boli postavené čisto pre SUVčka. Tam neboli nejaké špeciálne offroadové prvky, ale ako povedala Katka, Subaru si s tým to zvládlo najlepšie. A zase Kia a Toyota sú veľmi porovnateľné. Tam bol rozdiel naozaj medzi tou automatickou a manuálnou prevodovkou. Tam treba už rozmýšľať. Hlavne pri manuálnej prevodovke treba rozmýšľať, čo mať zaradené, ako spracovať so spojkou. Dobre, ale bežný klient by mal riešiť možno nejakú koncepciu toho pohonu, či je vzadu elektromotor, alebo či je tam taká alebo onaká tá medzinápravová spojka? Zase videli sme, že všetky auta prešli tie nástrahy, ktoré sme pripravili, ktoré sú pre SUVčko koľkokrát hraničné. Všetky auta si s tým poradili. Dokonca mňa trošku prekvapil hybrid, že ako som spomínal, že ten nábeh toho momentu na zadnú nápravu pri elektromotore alebo pri štartovaní toho motora pri prednom náhone je možno oneskorený, ale poradil si so všetkým. Ak chcete teda kúpiť SUVčko manželke, máte naozaj z čoho vyberať, ale ak chcete nejaké také pre seba do ťažšieho terénu, tak musíte ostať verní možno klasike Subaru.